Dobre, takže nájdeme si pohodlný sed. Buď sed krížny na bolstri, alebo aj takto na podložke, bez bolstra. Ak by sa niekomu dlho sedelo, že potrebuje zmeniť polohu, tak potom kľudne zmente polohu, ako vám je príjemné. Môžete si prejsť aj postupne potom do sedu hrdinu, keby vám bolo dlho. To hovorím vám, čo ste také novšie. Dobre, zatvoríme si oči. Môžeme ruky položiť na kolená. Alebo ako cítime, môžeme si ich uložiť do lona. Máme zavreté oči. Trošku vnímame seba, svoju podložku, svoj dých. Môže byť ešte trošku zrýchlený. Možno môže byť trošku plytký, prípadne už hlboký, uvoľnený. Skúsme si ho všimnúť. Pomaličky si pritiahneme ramená hore k ušiam. Podržme ich hore. Teraz ich zasúvame dozadu, ako keby za seba. A pomaly potiahneme dole. Teraz si predstavme, že za našu hlavu nás chce niekto vytiahnuť smerom hore do stropu. O kúsok narastieme. Chrbtica sa napriami. Ale ramená stále nechávame voľne dole uložené od uší. Skúsme ešte zjemniť všetky svaly na našej tvári. Úplne ich uvoľniť. Aj spolu s našimi očnými viečkami, očami. Teraz sa poďme zhlboka nadýchnuť do plných pľúc nosom a cez ústa ako plameň sviečky sfúkneme. Znova hlboký nádych, čo najhlbší. Cez ústa vydychujeme. A ešte jedenkrát. Nádych nosom. A výdych cez ústa. A potom už dýchajme len nosom. Pomaličky sa nadýchneme na 4 doby. Nádych, 2, 3,
4, zadržíme na 2 a výdych na 4. 2, 3, 4, zádrž na 2, nádych 4, zádrž 2 a vydychujeme pomaličky na 4. Zádrž 2. Znova nádych na 4. Podržíme dých a výdych na 4. Podržíme. A ešte aspoň 3-krát, každý sám. 4 doby nádych, 2 doby zádrž, 4 doby výdych, 2 doby zádrž. Ak máme celé 3 cykly, tak potom dýchame už len prirodzene. A teraz si spojme dlane pred našou hruďou. A šúchaním vytvorme teplo. Poriadne pošúchajme. Ak máme už dlane teplé, tak si ich priložíme na našu tvár. Môžeme otvoriť oči a precíťme teplo. Ako vstupuje cez oči do celého tela. Ešte môžeme posunúť cez bradu, krk a smerom dozadu na oblasť šíje a trapéz. Buď len necháme priložené a prehrejeme, alebo môžeme postláčať s prstami, trošku pomasírovať. Dobre, a vrátime dlane na kolená. Teraz hlavu, keď máme takto v strede, tak sa nadýchneme a s výdychom sa otáčame doprava. Naspäť do stredu nádych. S výdychom otáčame hlavu doľava. Nádych, stred. Výdych doprava. Nádych, stred. Doľava, výdych. A ešte do tretice. Na jednu aj na druhú stranu. Nádych, stred. A ešte raz vytočíme hlavu doprava. A priťahujeme brádu k pravej kľúčnej kosti. Takto predýchame. Pomaly napriamime hlavu. Prechádzame s nádychom do stredu. Výdych. Otáčame hlavu doľava a priťahujeme brádu na ľavú kľúčnú kosť. Predýchame. Znova hlavu napriamime, ideme s hlavou do stredu.
Poďme si teraz položiť ruky na ramená a najprv si spojme lakte pred sebou. Alebo ich aspoň nasmerujme k sebe, komu nejdu spojiť. Teraz nádych, vytiahneme lakte hore, pozrieme hore. Ideme s výdychom do strán, dole, pozrieme dole. Nádych, dopredu hore. Výdych, do strán a dole. Ešte. Celý jeden nádych hore a výdych dole. Naposledy. Keď máme lakte dole, tak pôjdeme opačne. Do strán, dozadu, nádych hore. Spájame lakte, výdych dole. Nádych hore. Výdych dole. Ešte. A naposledy dokončíme. Dobre, zastavíme a len si prepletieme dlane, uložíme hlavu do dlaní a odťahujeme lakte von do strán, necháme hlavu klesať. Vzduch pekne prúdi do celej oblasti hrude. S výdychom teraz vygulatíme chrbát, skloníme bradu, priťahujeme lakte dopredu k sebe. Najbližší nádych, otvárame sa znova. Lakte, hrudník, hlava. Výdych. Vygulatíme. Nádych, lakte do strán, hlava hore. Ešte. Posledný krát. Keď máme, tak necháme lakte do strán, hlava je napriamená, chrbtica tiež. A teraz pôjdeme opisovať kruhy. Výdych dopredu, nádych, naspäť hore. Znova výdych do strany dopredu, nádych hore. Pomaličky dokončíme kruh v jednej strane. A keď sme hore, tak len meníme smer
výdych, ideme do druhej strany, dole. Nádych naspäť, nás dvíha hore. Naposledy. Dokončíme posledný kruh. Dobre, napriamime sa. A teraz si prepleťme prsty za sebou. Ak sa nám nedá spojiť prsty, tak sa chyťme za predlaktia. Takže skúsme, alebo možno za prst. Dobre, čiže keď máme prepletené prsty, vyťahujeme páže hore. Keď máme predlaktia chytené, vyťahujeme predlaktia hore. Pohľad hore. Chvíľku držíme. Teraz sa len opatrne skúsme predkloniť. Tie ruky stále vyťahujeme smerom hore. A ostávame v predklonení. Dobre, ideme naspäť hore. Položíme si ruky za seba. Prsty smerujú k nám. A zatlačíme prstami do podložky lakte a lopatky zatiahneme k sebe. Otvárame hrudník, pohľad znova hore. Buď ostaneme takto, že máme opreté prsty, otvorený hrudník, zatiahnuté lopatky k sebe. Kto chce ísť trošku hlbšie do pozície, môže položiť celé dlane do podložky a podvihnúť pánvu. A chvíľku drží. Každý si zvolte to svoje. Môžeme položiť na zem pánvu, napriamime sa, len preručkujeme s rukami dopredu a potiahneme páže pred seba. Hlava je v predĺžení chrbtice, pohľad smerom do zeme, do podložky. Môžeme sa pozrieť medzi naše ruky a ideme teraz rukami doprava. Položíme si pravú dlaň na podložku, na zem, vedľa nášho boku pravého a s ľavou rukou sa vytiahneme hore do strany ponad hlavu. Pravá ruka sa krčí v lakti, pohľad hore do stropu a ľavá ruka sa ťaha ponad hlavu smerom doprava. Celá ľavá bočná strana trupu sa príjemne naťahuje.
Položíme ľavú dlaň na zem. A teraz rúčkujeme rukami doľava. Uložíme ľavú dlaň vedľa ľavej časti našej panvy. Pravá ruka sa vytiahne s nádychom hore, ponad hlavu ťaháme a krčíme ľavý lákeť. Ale zároveň skontrolujme si sedacie kosti, sedacie svaly, aby sa nedvíhali od podložky. Pravá strana je v spojení so zemou. Položíme pravú ruku na zem. Ešte raz rúčkujeme dopredu. A skúsime sa o kúsok viac natiahnuť. Ako keby sme sa chceli vytiahnuť z pásu. Potom už len pozrieme znova do dlaní a opatrne rúčkujeme naspäť až do nášho stredu. Teraz si len vystrieme nohy. Oprieme sa dozadu, trošku sa uvoľníme a zakružíme v členkoch. Veľké krúhy v jednom smere. Zmeníme smer opačne. Zastavíme. Teraz pritiahneme chodidlá k sebe, prsty k nám a od seba špičky von. K sebe, von. K sebe, von. Ešte. Dobre, a teraz keď ich priťahujeme k sebe, tak všetky prsty rozťahujeme od seba. A ešte natiahneme špičky ako baletky. Dobre. Zaflexujeme nohy, čiže to znamená, že stále budeme chodidlá ako keby priťahovať k nám a rúčkujeme rukami dopredu. Sme v pozícii palica. Zatlačíme dlane do zeme. Narastieme znova hore do výšky za korunou hlavy a len 3 dychy. Dobre, keď máme 3, pokrčíme ľavú nohu v kolene a oprieme si členok nad stehnom, alebo nad kolenom na stehne. Budeme si držať koleno s pravou rukou. Chytíme si celé chodidlo do dlane a znova zakrúžime, ale aktívne rukou. Noha je uvoľnená, ruka určuje smer. Ešte opačne. A znova potiahneme, zatlačíme. Potiahneme, zatlačíme. Ešte. A zastavíme. Držíme stále chodidlom. Teraz si chytíme okolo kolena. Pohojdáme koleno, čiže uvoľňujeme ľavý bedrový kĺb.
Dobre, môžeme zastaviť. Skúsime si tú nohu čo najviac posunúť. Ako keby sme chceli spojiť vnútorné strany stehien spolu. Čiže ľavú posunieme smerom k pravej, stehná tlačia proti sebe a pravá noha je stále aktívna. Teraz, keď máme ľavú nohu pokrčenú, pokrčíme si aj ľavú ruku v lakti a položíme dlaň niekde medzi naše lopatky. S pravou rukou ideme pekne ponad hlavu, chytáme lakeť a zatláčame lakťom do dlaní a dlaňou o lakeť. Zároveň si skontrolujeme, či nemáme veľmi vysunutú bradu, zatlačíme hlavu dozadu, ako keby sme sa chceli oprieť o tú pokrčenú ruku s hlavou. A držíme v pozícii. Kontrolujeme si pravú nohu, či ju máme aktívnu. Teraz púšťame ruky, prepletieme prsty, otočíme dlane hore. Ako keby sme sa chceli vytiahnuť hore do stropu, nadýchneme sa. A pôjdeme sa ukláňať doprava. Tlačíme dlaňami smerom doprava. Vydržíme takto, dých plynie. Vrátime sa naspäť, nádych. Ideme jemný úklon doľava. Kontrolujeme si, že nedvíhame pravú sedaciu kosť, pravý sedací sval. Znova ideme do stredu. Teraz rozpustíme ruky, pravú dlaň dáme na zem a ideme úklon doprava. Ľavá ruka ponad hlavu. Pravá ruka sa krčí v lakti. Pohľad buď dole na zem, pred seba, alebo kľudne aj hore. Ideme naspäť hore. Nádych. Ľavá ruka teraz ide na zem. Krčíme ľavú ruku v lakti, úklon. Doľava, pravá ruka sa ťaha ponad hlavu. A naspäť hore. Pôjdeme teraz do rotácie, čiže výdych, ideme sa otočiť celým telom doprava, chytíme sa okolo ľavého členku a pravú ruku ukladáme za seba. Ešte kto chce, môže pridať pravú dlaň, položí za hlavu, otvára lákeť von do strany. A pomaly uvoľňujeme, ideme dopredu. Táto ľavá noha, ktorá je prekrížená, tak ju položíme s chodidlom na zem. Ale stále priťahujeme stehno k trupu. Obchytíme pravou rukou stehno. Vytiahne sa ľavá ruka hore, nádych. Otáčame sa s rukou za seba doľava. Telo, hlava za ňou. S výdychom. A dýchame.
Dobre, pomaličky dopredu. Pôjdeme si teraz ľavou rukou chytiť pod ľavé koleno a pravú ruku do dlane. Do takej výšky, ako nám telo dovolí. Čiže snažíme sa čo najviac priťahovať pokrčenú nohu k trupu a pohojdáme ňou zo strany na stranu. Dobre, môžeme zastaviť. Stále nechávame nohu pri tele a teraz taká výzva. Púšťame. Dobre, chytíme, položíme znova na stehno. Pokrčíme nohu, necháme pätu na zemi, ideme o trošičku dozadu. Položíme dlane za seba. Snažíme sa čo najviac otvoriť hrudník, lopatky ramena zase zaťahujeme dozadu. A teraz len pridáme ľavú a pravú ruku pred seba. A držíme. Toto je jednoduchšia verzia, náročnejšia. Odlepíme nohu od zeme. Takže znova, kto ako chce, môže si vybrať. Položíme celé chodidlo na zem, vrátime dlane za seba, prsty smerujú k našej pánve. Zatlačíme do dlani a skúšame vysúvať hore pánvu. Môžeš skúsiť takto, že si dáš dve nohy a tak. Dobre? Čiže keď chcete, môžete aj tak, hej, to je taká najzákladnejšia verzia. Kto zvláda, tak má položený členok na stehne. Ešte pár dýchov. A ideme dole opatrne. Položíme zadok, položíme nohu, prejdeme do jogového drepu. Môžeme dať prsty von do strán a uložiť si lakte znútra. Zatlačíme lakťami a snažíme sa priťahovať dlane k trupu. Môžeme si zavrieť oči a len sa tak jemne prevažovať z jednej nohy na druhú. Kľudne môžeme opisovať ako keby také ležaté osmičky v pánve. Dobre. A vrátime sa teraz znova naspäť do sedu, vystretými nohami. A zaktivujeme si teraz ľavú nohu. Položíme pravý členok na ľavé stiehno. Ľavá ruka drží chodidlo, druhá ruka drží koleno.
Uvoľnené je pravé chodidlo a ruka vykonáva veľké kruhy v jednom smere. Ešte opačne zakrúžime. Zastavíme a teraz len zatiahneme, zatlačíme. Potiahneme, zatlačíme. Dokončíme. Môžeme zastaviť, ruka stále drží chodidlo a pravá ruka začína uvoľňovať bedro tým, že hýbe s celou nohou. Poriadne pouvoľňujeme a potom môžeme zastaviť. Posúvame celú pravú nohu ešte bližšie k ľavej, snažíme sa tie stehná stlačiť proti a ľavá noha bude stále aktívna. Dvíhame pravú ruku, položíme dlaň medzi lopatky. Chytáme sa s ľavou rukou ponad hlavu, okolo lakťa a tlačíme. Tiež si skontrolujeme hlavu, skúsime trošku hlavou zatlačiť do tej ruky za hlavou, aby sme nevysúvali bradu. Dobre, uvoľníme, prepletieme si ruky a otlačíme dlane do stropu hore. Pochoď si kľudne, poprechádzaj sa po podložke. Ideme s výdychom, teraz úklon doľava. Dlane tlačia do ľavej strany, pohľad pred seba, dole alebo kľudne hore. Ono sa to stáva, že niekedy príde krč. Aj mne veľakrát. Dobre, náspäť nádych hore. A teraz len mierny úklon do druhej strany. Vrátime sa naspäť, rozpletieme ruky, položíme ľavú dlaň na zem, pravá ostáva hore. Ešte raz úklon s rukou na zemi doľava. Otláčame sa od dlani, nádych ruky hore, pravá dlaň na zem, výdych, úklon doprava. Naspäť hore. Pôjdeme do rotácie. Pravá ruka chytá pravý členok, pravá ruka sa vytiahne, nádych hore.
A rotujeme dozadu, položíme za seba s výdychom. Ešte keď chceme, môžeme položiť ľavú dlaň za hlavu a lákeť potiahneme von. Opatrne uvoľníme a ideme dopredu. Položíme pravé chodidlo na podložku, noha ide krížom, pritiahneme sa k pokrčenej nohe. Obchytíme ľavá ruka okolo nohy. Dvíha sa ruka s nádychom a výdych, ideme dozadu za seba. Tiež kto chce, môže ešte položiť dlaň za hlavu. A uvoľníme. Poďme dopredu. Chytáme ľavá ruka, ľavé chodidlo, pravá ruka pod koleno, dvíhame. A trošku pohojdáme. Dobre, môžeme zastaviť, skúsime nohu čo najviac udržať. Zdvihnutú a pritiahnutú. Kto potrebuje, si ju pridržať rukou, kto by chcel, môže pustiť. Dobre, vrátime členok na stehno. Poďme sa oprieť rukami dozadu a pokrčiť trošku ľavú nohu. Necháme ju na päte. Skúsime zatiahnuť lopatky ramena dozadu k sebe, pohľad pred seba. A vyskúšame ľavá ruka dopredu, pravá ruka dopredu. Držíme. Potom trošku náročnejšie, môžeme si zvoliť. Môže byť ešte noha aj nad zemou. Dobre, položme celé chodidlo, oprime sa dláňami o zem. Takisto tí, čo chcete, ktoré ste tu prvý, druhý krát, tak môžu byť obidve nohy na zemi. Alebo tak, ako ukážem, dvíhame panvu hore. Čiže buď s jedným chodidlom na zemi a členok na stehne, alebo obidve nohy na zemi. A ideme dole, položíme zadok, položíme aj druhú nohu a už len naposledy dvíhame predkolenia.
Môžeme sa istiť rukami na zemi. Trošku zapájame brušné svaly. Chodidlá niekde v úrovni našej tváre. Čiže jednoduchšia verzia s rukami na zemi. Prípadne môžeme skúsiť pod kolenami sa chytiť. Alebo natiahnuť ruky. Položíme, chytíme sa okolo kolien, vygulatíme chrbát, uvoľníme. A dokončíme celú druhú časť sekvencie, takže posledný krát pozícia jogového drepu. Uložíme ramena znútra, dlane spojíme, pritiahneme dlane k telu, k hrudi. Hlava sa vyťahuje hore, ako keby sme chceli vyrásť, narásť. Kostrč prirodzene smeruje do zeme. Teraz pravú dlaň položme na zem a ľavú ruku pri nádychu natiahneme hore do stropu. Pozrieme sa za ňou. A tu pár dýchov zotrváme. Ruka sa snaží dostať čo najvyššie. Pôjdeme s výdychom dole, vrátime ľavý lakeť znútra, ľavá dlaň na zem a s nádychom vytiahneme pravú ruku. Pozeráme za ňou, ťaháme ju čo najvyššie. Položíme na zem. Takže obidve dlane sú na zemi. Teraz môžeme prsty na nohách nasmerovať kolmo. Zatlačíme do dlani a pôjdeme vysúvať zadok. Kolena pokrčené. Brucho máme položené na stehnách. A snažíme sa naťahovať raz pravú nohu, vystierať raz ľavú. Aspoň trošku napnúť pravú, ľavú. Striedavo. A tak ako na začiatku, keď sme si preplietli prsty za sebou alebo sa chytili za lakte, tak znova prepleťme si dlane, prípadne sa chyťme za konček prsta alebo za lakte. Trošku vytiahneme paže hore do stropu. Necháme brucho v spojení so stehnami, pokrčené kolená. A teraz tak, ako kolená sú pokrčené, ostávajú a ideme sa trošku dvihnúť. Pohľad pomaličky hore, nádych a ideme naspäť.
Výdych pomaličky. Uložíme brucho na stehnách. Ešte raz zopakujeme. Opatrne. Nádych. Výdych dole. Posledný krát. S nádychom. Výdychom dole. Keď sme dole, rozpletieme ruky, položíme znova dlane na zem. A teraz necháme položené končeky pravej ruky na podložke. Vystierame ľavú nohu, tak ako sa nám dá, a dvíhame ľavú ruku do stropu, otočíme sa s hlavou za ňou. Čiže pravé koleno pokrčené, ľavá noha sa napína a ľavá ruka sa vyťahuje hore. Pôjdeme položiť ľavú dlaň na končeky prstov, krčíme ľavé koleno, napíname, vystierame pravú nohu a pravá ruka sa vyťahuje hore. Pohľad smeruje za ňou. A vrátime aj druhú ruku na zem. Ešte raz guľatý chrbát, uvoľnené telo, uvoľnená hlava. Ale pôjdeme už sa rolovať hore. Pôjdeme zo spodu sa rolovať. Hlavu vystrieme ako poslednú. Pozícia hora. Otvárame dlane. Chodidlá mierne od seba. Zavrieme oči. A 3 uvoľňujúce nádychy, výdychy. Dobre, môžeme otvoriť oči. Nádych vytiahneme, ruky hore a zahákneme si 2 palce, jeden za druhý. Prsty roztiahneme od seba. Pripomína to orla, aj sa to nazýva Garuda Mudra, Garuda Orol. Teraz pevníme stehná, zadok. Čiže cítime pevné stehná aj zadok. Priťahujeme lonovú kosť k pupku, takže chránime si chrbát. Ruky sú zaháknuté a teraz ruky ťaháme za seba. Ideme jemne do záklonu, len málo. Dobre. Náspäť sa vrátime hore do stoja a prejdeme do hlbokého predklonu. Pokrčíme kolena, ruky na zem, hlava uvoľnená. A ideme si teraz odkročiť dozadu s pravou aj s ľavou nohou a prejdeme do pozície pes tvárou dole. Čiže kostrč sa vyťahuje hore, ako keby sme vytvárali z nášho tela takú strechu. Nazýva sa to aj strecha alebo pes tvárou dole. Pravú nohu teraz zanožíme, dvíhame ju hore.
Na chvíľku držíme. Pre koho je to náročné, tak len ostáva v pozícii strecha. Čiže obidve nohy na zemi. Kto zvláda, môže teraz pritiahnuť pätu k zadku, čiže noha je pokrčená v kolene a opíšeme veľké kruhy s kolenom v pravom bedre. Opisujeme kruhy. Ešte zmeníme smer, opačné kruhy. Zastavíme, ešte stále je päta pritiahnutá k zadku. A to koleno, ktoré je pokrčené, ako keby sme ho chceli nasmerovať hore do stropu. Ale zároveň ramená sú pekne natočené do podložky. Aj hrudník. Dobre, ideme teraz s chodidlom prikročiť medzi dláne dopredu. Môžeme si pomôcť, že si posunieme z rukou nohu a ľavé koleno položíme na zem. Ideme sa zdvihnúť do kľaku a znova si zahákneme prsty Garuda Mudra. Vytiahneme ruky hore, trošku klesneme v pánve. Buď sú ruky natiahnuté hore do stropu, pohľad len mierne hore, nejdeme veľmi do záklonu s hlavou. Kto zvláda, môže potiahnuť ramena do zadčie. Ale kľudne je v poriadku, keď sú ruky natiahnuté hore do stropu. Dobre, položíme dlane, prisunieme pravé koleno k ľavému a uložíme zadok na päty. Pozícia oddychová, pozícia dieťa, čelo na zem, pár dýchov uvoľnení. Podvihnime hlavu. Môžeme sa začať dvíhať dosedu na pätách. Trošku si uvoľníme zápestia, takže prepletieme si ruky, prsty a zakrúžime v jednom smere v zápestiach. Môžeme zmeniť smer opačne. Dobre. Teraz ľavú ruku natiahnime, dlanie hore. Ľavá ruka natiahnutá pred sebou, dlane hore. Chytíme prsty a ťaháme ich dole. Teraz otočíme dlaň smerom k nám. Vymeníme, natiahneme pravú ruku
Prsty zatiahneme dole. Ešte dlaň k sebe. Položíme naspäť. Takže naspäť prejdeme na kolena najprv. Oprieme si špičky do podložky a znova sa nachádzame v pozícii pes tvárou dole. Takže tí, čo sú začiatočníci, úplne stačí, keď ostávame takto. A ostatní môžeme ľavú nohu natiahnuť hore vysoko do stropu. Pozor. Pokrčíme pravú petu, pritiahneme k zadku a opíšeme veľké kruhy v ľavom bedre. A ešte zmeníme smer, opačné kruhy. Dobre, zastavíme, ponechávame zádok petu pritiahnutú k panve a koleno vyťahujeme do stropu. Hrudník naklopený do podložky. Nasmerujeme koleno dole a dokročíme k ľavej dlani. Kto potrebuje, posúva si nohu. Pravé koleno na zem. Takže koleno je nad členkom. Otlačíme sa hore do kľaku. Zahákneme 2 palce, vyťahneme ruky. Môžeme jemne klesnúť v pánve a znova vyberieme si jednoduchšia verzia. Ruky sa ťahajú hore do stropu, trošku náročnejšie za seba. Pohľad len mierne hore. Vrátime sa hore, položíme ruky a už len na chvíľku znova koleno ku kolenu, pozícia dieťa. Úplne sa uvoľníme, predýchame. Pôjdeme sa dvíhať, takže pozrieme medzi ruky. Ideme na kolena, na dlane. Pes tvárou dole. A teraz rúčkujeme rukami k našim nohám. Dozadu. A dvíhame sa hore. S nádychom vytiahneme páže
Do stropu spojíme dlane, pozrieme do dlaní. Výdych, pritiahneme dlane k hrudníku. Ešte raz, vytiahneme ruky hore. Môžeme ruky teraz oddeliť od seba a ruky sa snažia vyťahovať čo najvyššie. Pohľad pred seba. Chodidlá mierne od seba. Znova si uvedomíme naše stehná, zadok, spevníme aj pánvu, stred tela. Pravá dlaň sa teraz ukladá na pravé stehno a posúvame pravú dlaň nižšie, ľavú ruku ponad hlavu, prechádzame do úklonu, pohľad hore. Stehná, zadok, pevné. Ideme naspäť. Nádych, vytiahneme ruky. Výdych. Ľavá dlaň sa ukladá na stehno. Nádych. A ideme úklon doľava. Ruka ponad hlavu, pohľad hore. Zadok stehna stále pevné. Vrátime sa naspäť. Nádych a výdych. Ešte raz dáme ruky za hlavu. Lakte nasmerujeme von do strán. A teraz pôjdeme opisovať kruhy, tak ako na začiatku. Výdych dopredu. Nádych hore. Len v hrudnej oblasti pracujeme, čiže vygulatíme sa v hrudnej oblasti, výdych a nádych hore. Ešte. Dokončíme kruh. Keď sme hore, zastavíme a ešte pôjdeme do protismeru. Výdych opačne. Nádych hore. Naposledy. A zastavíme, uvoľníme ruky. Takže pôjdeme sa teraz dostať na začiatok podložky s tým, že nádych spažíme. Výdych, hlboký predklon. Nohy pokrčené, dlane sa dotýkajú podložky. A rúčkujeme teraz dopredu, bez tvárov dole. Posledný krát. Jeden nádych, jeden výdych. A teraz nohami dokráčame dopredu medzi dlane. Hlboký predklon. Nádych nás dvíha hore. Spájame ruky, pozrieme do dlaní. Výdych, dlane na stred hrude. Ešte si dáme rovnovážnu pozíciu, takže vtedy je dôležité, aby sme sa ukotvili s nohou do podložky. Najlepšie je to bez ponožiek, ale úplne v pohode, keď máte ponožky. Takže rozložíme váhu na celé pravé chodidlo a nájdeme si nejaký bod pred sebou, kľudne na zemi, na ktorý sa budeme pozerať, sústrediť.
Vyťahujeme ľavú nohu k trupu a držíme. Takže tie, čo ste nové, skúšajte kľudne takto zotrvať. Ostatní, ktorí chcú, môžu ísť spolu so mnou ďalej. Pravá ruka v bok a ľavá ruka otvára koleno do strany. A držíme. Ideme nohou naspäť, ale ešte ostaneme. Pravá ruka sa chytá zvonka stehna. Ľavá ruka ide dole a natiahne sa dozadu za seba. Stehno tlačí do dlane, dlaň do stehna. Kľudne tí, čo ste začiatočníci, stačí, keď len ostanete tak, že si držíte nohu. Môžeme ísť naspäť a uvoľniť. Uvoľníme stojnú nohu. Dobre, môžeme sa ustáliť na ľavej. Rozložíme váhu na celú nohu. Hľadáme bod, na ktorý sa sústredíme a dvíhame nohu. A ostaneme kľudne takto. Skúšame zotrvať. Keď nejde tak vysoko, kľudne si tú nohu nechaj nižšie. Dobre, ruka ľavá v bok, pokročili. Môžu zatlačiť dlaňou do stehna. Začiatočníci nohu držia len hore. Ideme noha dopredu. Ľavá dlaň zvonka stehna. Zo spodu ide ruka. Natiahne sa za seba dozadu. A vrátime sa. Vrátime nohu, uvoľníme nohu ľavú. Dobre, zastavme. Snažíme sa teraz dostať ako keby do podrepu a odtiaľto na zem, kľudne s pomocou rúk a nohy vystrieme. Vyťahneme sedacie svaly. Pôjdeme teraz do predklonu, čiže pre začiatočníkov odporúčam kľudne nohy trošku nechať pokrčené. Nádych spažíme a predkláňame sa s čo najviac vystretým chrbtom. Najprv ostávame. Pohľad buď na kolena, na členky, na chodidla. Pár dýchov. A potom uložíme dlane tam, kam dočiahneme. Povytiahneme sa z pásu. Negulatíme chrbát. Skôr sa sústredíme na to, že chceme brucho pritiahnuť k stehnám. Pozeráme sa na chodidlá, pred seba a dýchame.
Mali by sme cítiť ťah zo spodnej strany stehien. Môžeme, kto chce, ešte o kúsok sa jemnunko pritiahnuť. Nejdeme cez bolesť. A ideme naspäť hore. Oprieme sa dozadu za seba, pokrčíme nohy v kolenách na šírku podložky. Nadýchneme sa a výdych, tlačíme nohy do strany, pohľad opačne s výdychom. Nádych dopredu. Tlačíme nohy do druhej strany, pohľad opačne s výdychom. A ešte nádych je pomalý, dlhý a výdych tiež. Ešte jedenkrát na jednu stranu. Aj na druhú. A potom sme v strede. Môžeme vrátiť chodidla bližšie. Ideme si ľahnúť na chrbát. Prisunieme si zádok k pätám. Pritiahneme päty k zadku. A ruky si nasmerujeme k pätám. Dlane položíme smerom do zeme, do podložky. Budeme sa snažiť dostať do polovičného mostíku, kedy zatlačíme dlaňami do zeme a pri výdychu dvíhame pánvu. Keď ju máme hore, tam zastavíme a vnímame náš dých. Tí, čo ste pokročilejšie a chcete, môžete pritiahnuť lopatky viac k sebe a prepliesť dlane pod panvou. Dých je pomalý, plynulý. Môžeme ešte dvihnúť päty, sme na špičkách. Kto mal prepletené prsty, najprv rozpletá, vráti dlane na zem. Pôjdeme ukladať chrbát od hora. Od lopatiek, pomaličky, na niekoľko dýchov. Uložíme spodný chrbát. Uložíme zadok a päty na zem. Precítime podložku, naše telo na nej. Ešte rotačná pozícia na záver, takže rozpažíme ruky do strán, môžeme ich buď pokrčiť v lakťoch, alebo keď máme miesto, môžu byť celé ruky rozpažené. A poďme si preložiť ľavú nohu krížom cez pravú. Nadýchneme sa a vydychujeme, ukladáme nohy doprava. Netlačíme, len ich nechávame voľne padať. Ak by sme cítili, že nám ruky trpnú, tak sa vrátime z pozície naspäť. Hlavu môžeme otočiť doľava.
Ideme sa vrátiť naspäť na stred. Hore. Položíme ľavú nohu na zem a preložíme teraz pravú cez ňu. Nadýchneme sa. A veľmi pomaly zľahka ukladáme nohy s výdychom doľava a hlavu otáčame doprava. Práve rameno by malo byť v spojení so zemou. Vrátime sa na stred, rozpletieme nohy. Ešte si pritiahnime stehna k trupu. A pohojdajme sa doprava, doľava. Niekoľkokrát na jednu stranu, na druhú. Zastavíme pohyb. Pravá ruka drží pravé koleno, ľavá ruka drží ľavé koleno. A ideme ešte teraz opisovať kruhy s kolenami do jedného smeru. A potom ešte do protismeru. Zastavíme. Pomaly prejdeme do relaxácie, záverečnej šavasány. Kľudne sa prikryte alebo si dajte niečo na seba. Natiahneme ľavú nohu do ľavého dolného rohu podložky, pravú do pravého dolného rohu podložky. Dlane otvoríme smerom do neba a ruky pozdĺž tela